Regiónovo hradu bol vždy liahňou výborných atlétov, zvlášť v skokanských disciplínach. Známe mená a ich predchodcovia však ešte trénovali v odlišných podmienkach, v akých už môžu vyrastať nové talenty. Lučenecký atletický ovál na základnej škole Novomestského patrí k trom 300-metrovým projektom, ktoré sa v rámci masívnej výstavby atletických štadiónov zrealizovali. Napriek tomu, že je to len 300-metrová dráha, určite to má veľký význam, pretože Lučenec je jednou z baštov slovenskej atletiky. Má tu atletika viac ako 120-ročnú históriu a už len tie legendy, ktoré sme aj dneska mohli vidieť, ako Robert Ruffini, Janko Garaj, Štefan Malík a Tomáš Veselka, vynikajúci športovci z minulosti. Určite, aby mali svojich nasledovníkov, bolo treba niečo urobiť. Kvalitné podmienky prilákajú nové deti. Čiže aj tí rodičia uvidia, že v akých podmienkach ich deti trénujú. To znamená, momentálne máme okolo 200 členov v klube MAC Redos Lučenec a verím, že počet narastie. Bude slúžiť samozrejme v prvom rade žiakom školy a takisto nemenej bude slúžiť aj samotným atletom mesta Lučenec. Lučenec patril dlhodobo, odkedy si ja pamätám a odkedy som vlastne ja športoval, jedným z takých pilierov tých odchovancov, ktorí sa zúčastnili na olympiádach, majstrovstvách sveta. Čiže odtiaľ to vyrástlo 5 olympionikov z týchto podmienok, ktoré sme tu mávali. Tak my sme vyrastali, celá naša skupina na Škváre, čiže to sa nedá porovnávať. Ale akože tento štadión hlavne urobili aj do skočiska na obidve strany, čo je super, lebo sa dalo skákať iba do jednej. A ako verím, že po tých dlhých rokoch, že veľmi nikto nevyšiel z toho Lučenca, že sa zase niečo nájde a objavia sa tu také skokanské talenty.